Záleží na ktorom rádiu, napríklad na Európe 2 sa to úplne bežne môže stať, že 4-krát za deň zahráme tú pesničku a je to urobené práve preto, pretože chceme, aby všetci tí ľudia, ktorí si to rádio v akomkoľvek čase zapnú, aby dostali to, čo čakajú. Kedysi sme napríklad robievali 2 prieskumy, robili sme Východ a Bratislavu, to už sa nerobí. Na Východe ti naozaj veľmi fičali tie československé šlágre, v Bratislave už sa ti vyskytovali, už tam boli aj Depešáci, už tam bola aj Metallica, už tam, že tí ľudia mali jednoducho iný vkus. Pamätám si, že mi prišiel e-mail od nejakej posluchačky, ktorá mi napísala, že mala v aute dieťa a vtedy som si povedal, že dosť. Pripravená je ďalšia časť podcastu In Media Res. Moje meno je Miroslav Kapec a dnes sa budem rozprávať s Andrejom Kratochvílom. Ten je šéfom hudobnej dramaturgie v Bauer Media, v najväčšej rozhlasovej skupine na Slovensku, kam patrí okrem Rádia Express aj Európa 2, Rádio Melody a Rádio Rock. Andrej, vitaj. Ďakujem pekne, ahoj. Dnes to bude o hudobnej dramaturgii v rádiách. A ja rád začínam In Medias Res. Ak dnes niekto hovorí, že nepočúva rádio, tak veľmi často dodá jednu vec, že rádia hrajú stále tie isté pesničky. Tak prečo niektoré skladby počujeme z rádia aj 4 alebo 5 krát? Pretože je to vždy od formátu rádia a ono to funguje tak, že ľudia počúvajú radi to, čo poznajú a čo si obľúbili. Čiže aj inak trošku konzumujú hudbu mladí ľudia, a inak trošku tí starší. Takže záleží na ktorom rádiu. Napríklad na Európe 2 sa to úplne bežne môže stať, že 4-krát za deň zahráme tú pesničku a je to urobené práve preto, pretože chceme, aby všetci tí ľudia, ktorí si to rádio v akomkoľvek čase zapnú, aby dostali to, čo čakajú. To znamená, že oni čakajú nové hity, aktuálne hitovky, všetko, čo majú teraz radi. A práve preto vieme, že mladší poslucháči rádio počúvajú alebo konzumujú menej ako tí starší, tak práve preto tá rotácia je väčšia. To znamená, keď viem, že bežný mladý človek, ktorý chodí do školy, na korúšky, ja neviem čo, má kopec iných záujmov, tak skrátka to rádio počúva, dajme tomu hodinu denne alebo hodinu a pol, oproti ľuďom, ktorí počúvajú celé dopoludne v kancelárii alebo sedia v aute alebo kdekoľvek a ten office time alebo ten denný čas trávia s rádiom a počúvajú ho výrazne dlhšie, tak práve preto podľa toho my tú dramaturgiu aj teda prispôsobujeme k tomu danému rádiu. Čiže mohli by sme povedať, že kamionisti majú smolu. Áno, sú samozrejme takto. Sú rádia typu Melody, ktoré prakticky sa ti nestane, že v jeden deň budeš mať 2-krát tú istú skladbu. Čiže to sú rádia, ktoré ľudia dokážu počúvať dlho, aj ho počúvajú. Má ten time spent listening relatívne veľmi dlhý oproti tej Európe 2, ktorá má ten time spent listening výrazne kratší a práve preto tie skladby viac proste sú v rotáciách a takisto mladí ľudia chcú stále počúvať aktuálne hity, stále chcú vedieť, čo je nové, čo je aktuálne, čo trenduje a preto aj tie rotácie výrazne rýchlejšie meníme, aby stále to bolo jednoducho fresh, aby to znelo dobre, aby to bolo jednoducho moderné. Kdežto pri rádiu Melody, ktoré funguje na nostalgii, na spomienkach, tak tam prakticky akože nemusíš robiť doslova tie rotácie. Samozrejme, máme pesničky, ktoré sú obľúbenejšie a tie menej obľúbené, ale stále veľmi obľúbené, pretože pri rádiu, ktoré hrá hity 70., 80., 90. rokov, máš veľmi veľké množstvo pesničiek, ktoré tí ľudia majú radi a tam tie rozdiely medzi tými úplne najlepšími a tými v úvodzovkách horšími sú relatívne malé. Ono možno je zaujímavé aj to, že mladí zvládnu na Spotify počúvať on repeat nejakú pesničku, ale už keď ju počujú v rádiu 3-krát, tak rádia hrajú stále to isté. Nie, ono je to aj preto, že áno, dobre si to povedal a ja napríklad to mám takisto, že keď mám niečo rád, alebo mám na niečo chuť a som v aute, tak si to úplne bežne pustím 3-4 krát po sebe, lebo sa na tú pesničku teším, alebo som sa na ňu namotal a takto to má proste väčšina špeciálne mladších ľudí, ktorí jednoducho to chcú. My máme napríklad v rámci Baueru v Norsku rádio, ktoré sa volá Top 40 a Top 40 hrá naozaj 40 pesničiek. A keď je niečo úplne že trendujúci hit, naposledy fakt takýto trendy hit bola Flowers od Miley Cyrus, tak tú pesničku hrali 2-krát za hodinu. Pretože to bol tak obrovský hit a tí ľudia, ktorí ten time spent listening v tom Norsku majú zhruba pol hodinu, tak jednoducho každý chcel tú pesničku počuť. Takže za tú pol hodinu, aby jednoducho obslúžili všetkých tých poslucháčov, tak im Flowers hrali 2-krát za hodinu. Čiže ešte kratšie ako u nás na Slovensku. Výrazne. Kto a podľa čoho rozhoduje, čo sa bude hrať?
Aby to nevyznelo teda, že je to jeden človek, nie, nás je na hudobnom oddelení viac, čiže je to nejakou diskusiou. Už zhruba poznáme vkus našich poslucháčov a nech to znie akokoľvek, ale že málo kedy sa netrafíme do toho vkusu, alebo že urobíme chybu, ale urobíme. A ja sám som ich urobil niekoľko, ktoré mi zostali tak v pamäti. A ktorá bola taká najvýraznejšia? Poviem ti, ale ešte teda poviem, že funguje to tak, že máme pravidelné porady, kde si tie pesničky púšťame, kde teda sa bavíme o tom, že OK, ktorá je vhodná do ktorého rádia, prečo áno, prečo nie. Záleží veľa aj od toho, koľko priestoru tých tzv. Voľných slotov máme, pretože niekedy niektoré pesničky veľmi dlho dostanú v rotáciách, lebo ľudia ich majú radi, takže nie je dôvod, aby sme ich menili. Takže ono je to niekedy veľmi ťažké, že sú také, že sezóny, hej, takto pred letom, kedy je kopec letných hitov a nevieme, čo skôr by sme chceli začať hrať, že tých pesničiek je výrazne viac, ako ich môžeme nasadiť. Ale potom sú zase aj také obdobia, kedy jednoducho už vyťahneš aj pesničku, ktorú by si povedal, že OK, že keby bol ten peak, ten high season, tak ju nevyťahneš. A niekedy sa nám stane aj to, že jednoducho tá pesnička potrebuje troška čas dozrieť. To znamená, že aby ju ľudia spoznali a my už vyťahneme ako hotový hit a proste ju hráme. Čiže aj to sa nám stáva, lebo stalo sa nám spomínam si Olivii Rodrigo, že sme ju nasadili, lebo trendovala vo svete, bola vysoko v čartoch. U nás to bola pomerne neznáma alebo úplne neznáma spevačka, ktorá mala len debutový single alebo prvé single a prvý album. A my sme ju nasadili v skladbe ako Driving License a tie pesničky nezafungovali vôbec. Tak sme, že fíha, že ako je to možné, že u nás to nefunguje na žiadnom z našich rádií, kde sme ju hrali. No ale po nejakom čase sme tú pesničku jednoducho pretestovali a zistili sme, že aha, už tú pesničku zrazu ľudia poznajú a chcú ju počúvať, tak sme ju normálne hrali v rotáciách. A keď si sa pýtal na tie pesničky, ktoré som urobil chybu, tak spomínam si na jednu takú, ktorá ma tak máta, už je to 10 rokov dozadu je viac asi, ale vždy si na to tak spomeniem a vždy ma to vie posadiť na zem, že OK, že môžeš urobiť chybu. No a bola to pesnička od Márie Čírovej Unikát, ktorú som počul medzi prvými a povedal som si, že fíha, že toto nie je pesnička, ktorú by som od Márie čakal po tej predchádzajúcej tvorbe a povedal som si, že tento je prerod, proste neverím. Hej, že tá pesnička je dobrá, že páči sa mi, ale jednoducho si hovorím do keľu, veď ja sa stále pamätám tú Máriu ako takéto to nežné stvorenie, ktoré proste je také eterické a zrazu teda bolo tam taký akože celkom tlak, náhlas, úplne inak zaspievaná, že fíha, že táto pesnička, že podľa mňa to jej nikto neuverí a bola to chyba, pretože tá pesnička je obrovským hitom. Čo všetko možno ovplyvňuje to, či sa pesnička do tej rotácie dostane alebo nie? Je to vždy viacero faktorov. Je to teda v prvom momente je to, či je priestor na tú pesničku, v druhom je hitový potenciál. To je to, že čo my si tak hovoríme, sme na oddelení aj v rôznom veku, aj teda s rôznym hudobným preferovaným štýlom, alebo respektíve, lebo ja inú hudbu počúvam doma, inú v práci. Čiže máme trošku aj chalanov, ktorí majú jednoducho iný hudobný vkus. No a znamená, že nejakí metalisti, hej? Doslova metalisti nie, ale máme chalaniska, ktorý robí primárne rádio rock a jednoducho venuje sa rockovej hudbe, čo je paradox tomu, že napríklad pripravuje playlisty pre Európu 2. A on sa takisto musí jednoducho odosobniť, musí okrem trendov, ktoré odsledujeme na všetkých možných aplikáciách, rebríčkoch a podobne, sa musí vedieť odosobniť, musí si tú pesničku predstaviť v kontexte toho playlistu a to je ďalšia z vecí, že inak pristupuješ k Európe 2, inak pristupuješ k Expressu, pretože v prípade Expressu nechceš, aby tá pesnička vyrušovala niekoho, aj keď je v práci a už má zvyknuté jednoducho na nejaké svoje rituály, tak ty nechceš veľmi, aby tá pesnička ho nejakým spôsobom vyrušila. Kdežto pri Európe 2, keď vyruší, tak môže, hej, lebo zrazu tam dáme nejaký hip-hop, ktorý nie je náš primárny žáner
ale tá pesnička jednoducho je dobrá, trenduje, ľudia ju majú radi a ona potom po tej Dua Lipe a potom Edovi Sheeranovi jednoducho úplne inak zasvieti v tom playliste a to je sa že wow, že proste toto je aká pesnička. Čiže nemôžem povedať, že by napríklad dĺžka hrala úlohu, nehrá, pretože teraz väčšina pesničiek mladých interpretov má do 3 minút, 2,5 minúty, plus minus 2,40, čiže bez problémov. Ale keď má aj 4 minúty tá pesnička, nie je to problém. Pokiaľ tá pesnička odniekiaľ niekam smeruje a hodí sa nám do toho playlistu, tak nikdy som napríklad neriešil, že tá pesnička je dlhá, tak nebudeme ju hrať, to nie. Ale je tam proste, máme viacero faktorov, vďaka ktorým tú pesničku jednoducho hodnotíme. A hovorím, že sú aj dobré mená interpretov, ktorí vieme, že s týmto hitom nezafungujú. Týka sa to viac ale slovenských interpretov, lebo to, čo je zo zahraničia, tak jednoducho to, keď funguje v UK a v Nemecku a v Španielsku a neviem kde, tak to jednoducho bude fungovať aj u nás. Veľmi málo kedy sa stane, tiež sa stáva, ale málo kedy, že také tie globálne hity, že fungujú všade a u nás nie. Čiže a pritom niekedy sa stane, že vypočuješ si, ja neviem, nového Eda Sheerana a povieš si, že fíha, čo ja viem, bude toto fungovať. Ale tebe zafunguje už len to meno. Vieš, že ty keď povieš v tom výsledku, že mám tu proste nový banger od Eda Sheerana alebo Dua Lipa, tak to proste v tom vysielaní dobre znie a ty chceš, aby to tak dobre znelo. A funguje to rovnako možno ako v zahraničí, že ak to teda trenduje tam, tak v tom istom čase to trenduje aj tuto, alebo my zvykneme byť takže kvázi pozadu? Nie. Tým, že už sú tie sociálne siete a streamingy jednoducho dostupné veľmi rýchlo, tak je to, v podstate sme okamžite v centre diania in medias res. A pamätám si, že pred pár rokmi to naozaj tak bolo, že u nás to jednoducho začalo trendovať výrazne neskôr, keď bolo ešte Spotify nedostupné tým, že ľudia si ho nepredplácali, ale skrátka musel si čakať a ja neviem čo, reklamy a tak. Alebo vôbec, že ešte neboli dáta také úplne bežné v telefónoch a to nie je tak dávno, to je naozaj pár rokov dozadu, tak vtedy sme museli čakať s pesničkami. Pretože som vedel, že ak to nasadíme príliš rýchlo, tak tej pesničke jednoducho môžeš uškodiť, respektíve tomu vysielaniu, že si povedať, ježišmar, čo to je za pesnička, ale za mesiac a pol, zahrajte to ešte raz, aby je to super, čiže aj to sa stáva. Dnes, vieš čo, stáva sa nám, my máme také globálne koly, so všetkým máme rádia na 9 trhoch európskych a máme spoločné meetingy každý mesiac, kde sa bavíme o hudbe proste globálne a stáva sa nám niekedy, že sa kolegovia opýtajú, napríklad sa stalo kolegovia zo Škandinávie, kde máme v Dánsku, Fínsku, Norsku a Švédsku rádia, kde tak akože opatrne sa jeden kolega spýtal, že počúvajte ma, a vám akože tá Miley Cyrus trenduje, lebo u nás, že my sme to nasadili a tie pesničky sú v rebríčkoch vysoko, ale že ani na jednom trhu nám to proste nefunguje. A tak všetci sme tak, že vlastne ani nám úplne nie. Čiže sú niekedy veci, ale potom sú skladby, ktoré u nás brutálne dobre fíčali a nie všade to išlo. Vymyslím si Purple Disco Machine. U nás brutálne išli, fakt, že to fíčalo a pýtali sa ma koľko, že wow, že to fakt vám tak ide, alebo že kvôli čomu to hráte? Že no preto, lebo nám to trenduje a tí ľudia to chcú počúvať a ľudia to vlastne majú radi. Takže občas sú anomálie, že niečo iné funguje u nás, niečo iné inde, ale na 80% určite je to globálne a je to isté. Ako sa napríklad hudobný dramaturg dostane napríklad Purple Disco Machine? Je na to niekoľko ciest. Ešte stále je to hudobné vydavateľstvo, ktoré nám posielajú nahrávky, alebo sme v nejakom spojení, kde proste oni riešia nejaký edičný plán, kde vieme, čo bude vychádzať. Je to čím ďalej, tým menej, ale ani zastúpenie na Slovensku už v podstate veľké labele okrem Warner Music prakticky nemajú. Takže vydavateľstvo už ide do úzadia, no je to veľa v tom, že musíme sledovať, čo sa deje. Takže naozaj sme napinknutí na rôzne stránky, sledujeme jednoducho Instagramy, sledujeme, čo sa kde deje a samozrejme tie informácie o tom, že Dua Lipa vydáva nový album alebo nový single sú x dní dopredu vonku. A takisto aj tí moji kolegovia v zahraničí posielame si teda, že OK, lebo je iné pracovať s vydavateľstvami v UK, kde máš trh, kde ťa počúvajú desiatky miliónov ľudí, tak inak k tebe pristupujú ako na malom Slovensku. Hej, napríklad môj kolega v UK, ktorý je Head of Music, je
chodí na také, že pre-listening, aby počúval tie single ešte predtým, ako reálne vychádzajú, aby on vedel, že čo do tej rotácie pôjde a čo nepôjde. A aj on nám napríklad dáva tipy, že OK, počul som dnes novú, keď sme už spomínali Dua Lipu, ktorá vychádza až o mesiac a pol, ale už som ju počul, je to super, je to catchy, je to fresh, alebo je to balada, je to čokoľvek, čiže zhruba ti dá aspoň nejaký malý obraz, že teda OK, a už jeho úsudok viem, že keď povie, že tá pesnička je dobrá, tak sa nemusím bať toho, že ja keď tú pesničku budem počuť v deň, kedy vychádza, lebo aj to sa niekedy stáva, že si povieme, že že musíme to risknúť, že vychádza nová Dua Lipa a nemáme ju odkiaľ mať, a že vieme ju mať proste o polnoci, ako reálne vyjde, tak vtedy my ju vieme mať. Niekedy sa stáva, že nám to pošlú o deň, o 2-3 skôr, ale niekedy sa naozaj stáva, že tú pesničku jednoducho nevieme ju mať skôr, že pošlú nám napríklad iba 20-sekundovú ukážku. Aj to sa stáva, pošlú nám, že len aby sme vedeli, že OK, táto pesnička takto bude znieť, ale ty si nevieš predsa, že OK, aké bude mať intro, ako to bude znieť, lebo oni ti pošlú refrén, ktorý je catchy, dobrý, super, ale niekedy sa stane, že pesnička má minútu 40 predtým, nejaký nábeh, ktorý je nudný a ja neviem čo, ale stáva sa to málo kedy, akože myslím si, že vieme to už odhadnúť. Čiže mohli by sme povedať, že dnes ten hudobný dramaturg musí vedieť jednak pracovať s tými číslami, s nejakou štatistikou a s tým, čo teda vidie z nejakých call-outov a zároveň možno už ani nemusí mať tak veľmi ten hudobný vkus, ako musí vedieť, kedy a kde, čo očakávať, akú skladbu a kde ju hľadať. Nie, musí mať hudobný vkus. Pretože novinky, ktoré nasadzuješ do vysielania, nemáš ako otestovať. To znamená, že musíš mať hudobný vkus a stále do toho dávaš kus seba. Čiže preto je to aj u nás tak, že my sa niekedy nezhodneme. Hej, že my si sadneme, vypočujeme si pesničky, každý k tomu dá nejaký komentár, prečo si myslí, že áno, prečo si myslí, že nie. A ide to normálne nejakou formou hlasovania. Ja mám výhodu, že ja mám 2 hlasy, ale... Čiže bodovanie ako na Eurovízii. Hej? Áno, dajme tomu. Je to troška inak, ale aby si to niekto vedel predstaviť, čiže málo kedy sa nezhodneme, ale stáva sa to. Stáva sa to vtedy hlavne, keď mám 2 miesta v playliste voľné a mám 4 tutové pesničky. Tak vtedy sa musím na to pozrieť úplne komplexne, že OK, kto tú pesničku naspieval, aká tá pesnička reálne je, lebo fakt sa ti niekedy stane, že do keľu ty máš 2 voľné miesta a 4 fakt dobré pesničky. Že tam si stane, že keď bolo to obdobie Ed Sheeran, tak si mal Eda Sheerana, mal si Imagine Dragons, mal si Dua Lipu a mal si, dajme tomu, niečo menej známe. A teraz, že no do keľu, a teraz čo mám urobiť? Mám 2 miesta, 4 dobré pesničky, tak OK, menej známu pesničku bohužiaľ budem musieť počkať, lebo ja predávam aj interpreta, aj všetko a lepšie mi zasvieti, keď niekomu poviem, že wow, toto je nový Imagine Dragons, ako keby som povedal, že tak toto je pesnička, ktorá bude o 2 mesiace úplne že hot, ale aktuálne je to pre teba neznáma speváčka. Tak s tým sa trošku horšie pracuje, ako s tým, keď poviem, že wow, tu nám máš Maneskin, Imagine Dragons, neviem koho. Takže už potom tam to máme tak, že no dobre, takže už máme len 3, lebo jednu sme už vylúčili a potom takto jednoducho prichádzaš s tým, že OK, čo ti tá pesnička dá. Koľko pesničiek aktuálne napríklad v tých rotáciách hráme od daného interpreta, čiže aby toho zase nebolo úplne zbytočne veľa. Takže je tam niekoľko faktorov, ktoré proste... A vždy sa vieme dohodnúť napokon. Existuje aj nejaké pravidlo na to, koľkokrát môže daný interpret zaznieť napríklad v hodine? Áno. Máme to nastavené. Je to tzv. Artist Separation, kde proste máš presne toto, kde si povieš, že OK, nechceš, aby ti za hodinu odznel 2-krát ten istý interpret. Ale opäť poviem, iné je to v Melody, iné je to v Európe 2, iné je to v Expresse. Čiže máme to inak nastavené. V Európe 2 mi to nevadí. Ak pôjde 2-krát do hodiny. Ak pôjde 2-krát za hodinu, niečo, čo je úplne že trendy. A je to zaujímavé, lebo to som napríklad aj nášho konzultanta, s ktorým spolupracujeme, tak to, keď sme to začali robiť, tak to on s tým v žiadnom prípade nechcel súhlasiť a tak, ale zistil, že prečo nie, že veď keď raz má Dua Lipa 3 tutové singlovky teraz, lebo oni sa nepýtajú, oni to vydávajú, oni vedia, že pre nich už rádio nie je jediný kanál, cez ktorý distribujú hudbu. Hej? A to vidíme pri našich hiphoperov. Vydávajú single každý druhý týždeň. Hej? Čiže a robia to niektorí interpreti. No a ja nemám dôvod proste si povedať, že no dobre, tak ja mám teraz
Bad Habits od Eda Sheerana, ale už tu mám Shivers a už tu mám, neviem, ešte tretí single bol vtedy. A prečo ja mám hrať iba jeden, keď oni všetky tri sú dobré, tak to jednoducho robíme tak, aby sa prestriedali v tom vysielaní, aby ani z jedného nebolo, že wow, mu bereme nejakú hranosť, alebo že ho hráme menej často, ale proste priturbili sme, že tak hráme Eda Sheerana, ktorého ľudia majú radi, tak ho vieme hrať 2-krát za hodinu. Ale záleží na rádiu a potom je to samozrejme o tom, že my v tých prieskumoch, v tých call-outoch už vidíme aj obľúbenosť toho interpreta, čiže my keď vidíme, že aha, že wow, že bacha na to tu na nám vyskakuje, že už ho ľudia majú dosť, hej, že už je veľa toho Eda Sheerana, tak ho proste jedného dáme preč, že je to vybavené. Ako často sa robia tieto call-outy? Toto je interná vec, ktorú nemôžem prezrádzať, ale je to veľmi často. Tak možno povedzme, že ako vyzerajú pre niekoho, kto s tým nemá žiadnu skúsenosť. Vyzerá to tak, že je to v podstate online dotazník. Kedysi sa to robilo telefonicky, ale doba pokročila. Je to, normálne máme agentúru, ktorá rekrutuje ľudí, ktorá teda má databázu ľudí v desiatkách tisíc, ktorá nerobí len teda prieskumy počúvanosti, ale vôbec je to medián, ktorí majú proste trh správania sa ľudí, či už je to nakupovanie, či už je to obľúbenosť značiek, všetkého. No a my jednoducho zadáme podľa nejakých parametrov, čo chceme na akej cieľovej skupine testovať. Vyberieme si teda tú vzorku, ktorú definujeme, že chceme poslucháčov v takom veku, z takého kraja. To sa nadefinuje, oni nám takých ľudí vyberú, prechádzajú tam hudobným filtrom tí ľudia, to znamená, že my si vyberieme niekoľko 100 respondentov, ktorí nám o nich proste OK, oni nám povedia, že majú tú databázu, respektíve oni nám to nehovorí, lebo vieme, že ju majú a my teda pošleme taký minimix, takú hudobnú koláž, kde sú pesničky z nášho vysielania a hodnotíš to ako v škole, známkuješ od 1 do 5, ako sa ti to páči, hej, čiže a ty povieš, wow, tá koláž je super, takéto rádio chcem počúvať, tak postúpiš akože ďalej, ideš hodnotiť, keď povieš, toto sa mi nepáči, tak nejdeš hodnotiť, pretože pokazíš nám, vieš, výsledok toho prieskumu. No a vlastne ty, keď vstúpiš ďalej, tak máš tam hudobné ukážky, zase pre každé rádio je iný počet, v desiatkách opäť je to a hodnotíš to ako v škole, máš tam zhruba 10-12 sekundovú ukážku pesničky a hodnotíš, či ju poznáš, nepotrebuješ vedieť interpreta a názov pesničky, ale či z počutia tú pesničku poznáš, ak poznáš, tak hodnotíš ako v škole, páči sa mi, nepáči sa mi, už ma otravuje, neznášam, čo ja viem, 5 škál je tam, čiže oznamkuješ to a z toho nám vyjde jednoducho nejaký dokument, s ktorým potom vieme pracovať ďalej. Čiže povedzme, že nejakých 100 ľudí hodnotí tieto skladby. Viac, ale áno. Tak koľko z nich, nejaké percento, možno ak označí nejakú skladbu, že už jej mám dosť, tak kedy vlastne tá skladba ide preč? Vieš čo, to neviem ti povedať, že koľko ľudí musí označiť. Tam je totižto tých parametrov viacero. Ty to nevieš, ono je to zabezpečené tým, aby si to nevedel úplne ľahko oklamať. Hej, že ty musíš zakliknúť a niektoré možnosti sa skrátka vylúčujú. A keby si to robil, že rýchlo to chceš iba vyklikať a chceš to mať za sebou, tak na to rýchlo prídeme. Hej, respektíve agentúra na to veľmi rýchlo príde a vždy sa nejaký taký respondent nájde a ten sa vylúči z toho prieskumu. Buď to vyplní veľmi rýchlo, hej, že, lebo tam ti ide čas a to ty nevieš, to proste vieme my, že podľa čoho, čiže vždy sa ti nejaký respondent vylúči kvôli niečomu. A niektoré tie otázky sa nejakým spôsobom proste vylúčujú a ty keď zaznačíš napríklad, že túto pesničku neznášam, ale chcel by som, aby hrala častejšie v rádiu, tak respondenta vylúčiš, lebo vie, že buď si to ani neprečítal, alebo skrátka vyklikáva iba niečo, čo nedáva zmysel. Takže toto je veľmi dobre ošetrené. Neviem ti povedať, že ako je to, vie, že koľko je ten pomer. Ja úplne neviem ani z hlavy, že koľko tých respondentov tam je, lebo opäť každé rádio to má iné. A neviem, ale to je to isté, ako keď Median zbiera dáta o počúvanosti rádia. Čiže niekedy v nejakom konkrétnom kraji, že prídeš do Trnavského kraja a spýtaš sa na malé lokálne rádio, tak ti vedia 2-3 respondenti zahýbať reálne číslami. Hej, ale tu my jednoducho bereme tie absolútne čísla, že úplne to nedelíš na úplne drobné, lebo to by si sa zbláznil. Takže bereme to absolútne a už vidíme, že už kedysi sme napríklad robívali 2 prieskumy, robili sme Východ a Bratislavu, to už sa nerobí. Respektíve my vieme, že ktorí ľudia sú z akých krajov
Ale už tie výkyvy, že už nie sú. Kedy si to bývalo? Že na východe inú hudbu mali radi. Fakt? A v čom iný možno? Vieš čo, špeciálne napríklad pri oldies formáte bol výraznený, hej, že na východe ti naozaj veľmi fičali tie československé šlágre, kdežto v Bratislave už sa ti vyskytovali, už tam boli aj Depešáci, už tam bolo aj Metallica, že tí ľudia mali jednoducho iný vkus, pretože bývali tu blízko Radio Dry, ktoré proste hralo zahraničnú hudbu a boli ovplyvnení, proste jednoducho bol ten vkus iný, takže áno. Na ďalšiu otázku možno mi budeš odpovedať tým, že nevieš, alebo teda, že to nie je v tvojej kompetencii, ale mnoho ľudí hovorí o tom, že áno, sú nejaké call-outy, ale mne nikto nikdy nevolal, alebo mňa nikto nikdy neoslovil. Ako sa môže bežný človek dostať možno k takémuto prieskumu? No, môže sa dostať tak, že sa zapojí priamo do agentúry, že napíše, vyplní tam nejaký dotazník na ich webe, alebo ako to funguje, lebo to tak určite je. Ale či bude vybraný práve na testovanie hudobného vkusu, alebo na značku pracieho prášku, alebo na reštauráciu, alebo nejakú inú značku telefónnej služby mobilného operátora, tak to neviem. My nemáme na to vôbec žiadny dosah. To znamená, že my vždy zadáme jednoducho, to nerobíš to každý proste krát, keď robíš call-out, to raz za rok proste si nadefinuješ tú cieľovú skupinu a tí ľudia sa musia meniť. Oni nesmú byť tí istí. Hej, ty po niekoľkých vlnách sa môžeš zopakovať, hej, ale nesmie byť niekoľko idúcich vln po sebe, nesmú byť tí istí ľudia. Takže tých ľudí sú naozaj stovky, ktorí to hodnotia a to, že si nemal šťastie, tak dobre, teraz si není asi v agentúre nejakým spôsobom zaregistrovaný, to je jedna vec. A kedysi to bolo telefonické, si pamätám, že mne dokonca aj telefonovali, ja som samozrejme preriekol a povedal som, že robím v rádiu, takže hneď som aj skončil. Takže bolo to o nejakej náhode. Ale to je to isté, ako keď ťa v meste stretnú anketári nejaké, dávajú ti nejakú otázku. Proste tých ľudí je stále nás tu 5,5 milióna a je to tak. Dá sa pri takomto testovaní možno využívať aj umelú inteligenciu? Otázka asi skôr na agentúru. Nemyslím si to, ale neviem si to teraz úplne predstaviť, že ako by nám umelá inteligencia pomohla. Alebo možno pri formovaní tých playlistov, hej, že ako nejaký algoritmus kvázi. Áno, pri formovaní playlistov to samozrejme sa to dá využiť, ale aj pri playlistoch využívaš jednoducho nejaký svoj feeling alebo niečo, čo do toho dávaš svoje. Pretože jedna vec sú dáta, ktoré AI veľmi rýchlo vie prečítať, nadefinuješ proste v akých proste v nejakom rozhraní, v akej škále sa má pohybovať a podľa toho ten playlist zostaví. Na betón to urobí dobre. Druhá strana je, že sú pesničky, ktoré potrebujú trošku viac času. Opäť to poviem na príklade slovenských interpretov, ktorí potrebujú trošilinku viac času, pretože tie pesničky nechodia bežne v reelskách, v tiktokových videách, nechodia v telke, tak telka už teraz chodí málo klipov, ale potrebujú jednoducho čas, aby ich ľudia spoznali, aby si ich obľúbili. Druhá vec je tá, že zase aj tá slovenská pesnička vie rýchlejšie zhoreť, pretože vieš si zaspievať text, rozumieš tomu, lebo väčšina ľudí to, že si zaspieva anglickú pesničku, neznamená, že jej rozumie. Hej? Kdežto pri tej slovenskej tomu rozumieš, chápeš pointe, a opäť sa potom vie stáť, že tá pesnička, ktorá sa stala veľkým hitom, tak jednoducho potom ti naozaj začne vadiť. Od roku 2016 pribudla slovenským rádiám povinnosť odohrať slovenskú hudbu. Aktuálne kvóty pre súkromné rádia sú 25%. To je zhruba ako keby bola každá štvrtá pesnička slovenská, ale v praxi to tak nefunguje, pretože väčšina rádií dohráva slovenskú hudbu večer. Ako ovplyvnili povinné kvóty tvorbu programu napríklad v Európe 2? My vždy, keď máme pieseň, ktorá sa nám hodí do formátu rádia, tak bez ohľadu na to, či kvóty boli alebo neboli, tak sme tie pesničky hrali. Opäť je to téma, ktorá je relatívne háklivá a nechcem sa k nej nejakým spôsobom úplne vyjadrovať. Jednoducho, keď je pieseň, ktorá je dobrá, ktorá sa nám hodí do toho formátu, tak ju skrátka hráme. Nemôžeme nútiť poslucháčom piesne, ktoré sa im páčia menej, nechcem povedať, že sa im nepáčia, ale páčia sa im menej, ako napríklad zahraničná tvorba.
A pretože my to v tých prieskumoch vidíme, že teda a niekedy musíš urobiť ten kompromis toho, že hráš pieseň, ktorá síce nie je zlá, ale ty máš, dajme tomu, otestovaných niekoľko ešte lepších, ale nemáš pre ne priestor. Pretože musíš naplňať kvóty, ale naplňame to. Takže robíme to všetko v rámci zákona. Keď je pesnička, a ja som vždy vďačný, naozaj veľmi vďačný vždy za slovenskú pesničku, keď je dobrá, keď ju ľudia majú radi, tak som rád. Aj sme za posledné roky zmenili troška pohľad, pridali sme rubriky, pridali sme nejaké feature, či aj do Európy 2, či do onlineu, takže stále si myslím, že veľmi veľa sa venujeme slovenskej hudbe a robíme to radi a teším sa, keď sú pesničky, ktoré sú dobré. Boh žehnaj Alanovi Murinovi a skladbe Domov, že? Áno, ale tiež je to pieseň, ktorá už má aj svoju špičku za sebou a už takisto vidím, že sú skupiny ľudí, ktoré tá pieseň akože už lezie na nervy. Ale ja mám pocit, že aj rádia sa často sťažujú na tie povinné kvóty, aj poslucháči dokonca. Keď si človek otvorí nejaké diskusie na internete, tak všade je tam napísané, že tie kvóty sú zlé, lebo rádia hrajú to isté, alebo tých istých interpretov dokola. Tak toto je už možno taká trošku až politická otázka, že prečo tu tie kvóty aj po tých 10 rokoch stále máme? Keď to vlastne nevyhovuje ani tým, ktorí tu tie rádia prevádzkujú, ani tým, ktorí to vlastne počúvajú. Vieš, to je ťažká otázka. Neviem a ani sa úplne do toho nechcem púšťať, lebo ja tu nechcem dávať nejaké svoje subjektívne dojmy a postoje. Jednoducho my to rešpektujeme. Máme vysielacie licencie, je to niečo, čo je dané vyššou mocou a my to jednoducho musíme rešpektovať a aj to budeme rešpektovať. Čiže pokiaľ kvóty budú zavedené, tak ich budeme v rámci zákona aj dodržiavať. Poďme ešte trošku k sociálnym médiám teraz. Veľmi sa hovorí o tom, že sociálne siete dnes menia spôsob nie len teda, akým objavujeme hudbu, ale aj to, ako samotní interpreti tvoria svoje skladby. Do akej miery ovplyvňujú platformy ako TikTok alebo Instagram vašu prácu ako hudobných dramaturgov? Neviem to, že by som to vyjadril nejako percentuálne alebo akokoľvek inak. Samozrejme sledujeme to. Máme nejaké túly, máme nejaké nástroje na to, aby sme odsledovali, čo naozaj fičí, čo proste ľudia majú radi, čo počúvajú, čo trenduje. Takže sledujeme samozrejme aj tieto kanály, lebo sú fakt dobré. A dnes, presne ako si povedal, jednoducho dnes sa hudba konzumuje už viacerými cestami, aj sa viacerými cestami k nej vieš dostať. A práve preto jednoducho iba sledujeme, čo sa kde deje. Ono skôr či neskôr to niekde vypláva. Čiže my už sa nemusíme vždy hrať iba na to, že musíme byť hneď prví, aby sme to nasadili. Nemusíme, ale sledujeme, čo sa deje. A zase sú aj fenomény, ktoré dobre fungujú na sociálnych sieťach a nefungujú dobre v éteri. Takže takisto ako sú hudobníci alebo žánre hudobné, ktoré výborne fungujú v komunitách, typu hip-hop, rap a podobne aj slovenský, Separ, Gleb a podobne, ktorí sú super úspešní, výborní interpreti, ale jednoducho v tom bežnom dennom vysielaní tie pesničky proste nefungujú. Hej, že ona večer je super, wow, akože nálada, dobre, ale keď príde na tú štartovaciu dráhu tej obľúbenosti masy ľudí, veľkej masy, tak to až tak nefunguje. Čiže sú také žánre, ale viem to pomenovať aj pri napríklad kaple Horky, že slíže. Super obľúbená na každom žúre, poskačeš si, zaspievaš si, zasmieš sa výborne na koncerte, veľmi ich máme radi, sú super, radi spolupracujeme, ale mimo nášho Rádia Rock v podstate ich nemáme kde hrať, pretože je iné vyskakať sa na party a je iné sedieť v robote a počuť Horky, že slíže z rádia. A to isté sa týka aj hip-hopu, ktorí, sú niektoré mainstreamové pesničky, napríklad Kali, ktorý bol naozaj ten chalenisko z ulice. Ja si ho pamätám, lebo bol som to ja pred tými, 12 rokmi, 15, kedy som jeho nahrávky dával do Európy 2 a z toho chalana z ulice, ktorý tam mal vulgarizmy, neviem čo, ale to proste sme si povedali, že wow, že toto je proste super a že toto proste bude trendovať a jednoducho on zmenil
je viac mainstreamový, radio friendly a je to interpret, ktorého hrávame úplne bežne aj na Expresse, pretože ľudia ho majú radi, je to jeden fakt fajn chalan. Aj my sme troška zmenili pohľad na hudbu. No a potom hovorím, sú interpreti, ktorí ti jednoducho nebudú fungovať. Z tých sociálnych médií opäť je tam vlastne iba nejaký výsek, nejaká ukážka, hej, nie celá skladba, čiže aj to môže ovplyvniť to, že či sa to dá alebo nedá hrať v tom rádiu. Ja som si našiel inak ešte jeden prieskum, ktorý uvernila BBC, ktorá hovorila o tom, že s príchodom TikToku sa veľa tých pesniček začalo skracovať. To si už vlastne spomínal aj ty, že vymizli tam nejaké dlhé intra, outra, predreferény a mosty a tak ďalej. Ovplyvňuje toto napríklad možno aj tvorbu programu v rádiu? Nerobí to šarapotov napríklad s tým, že nemáme dostatočný počet skladieb na hodinu, hej, už keď klesáme pod tie 3 minúty a tak ďalej? Museli sme sa prispôsobiť. Sranda je, že 10 rokov dozadu, keď som robil Európu 2, tak sme zámerne pesničky skracovali, že sme robili také radio edity, že sme nechali proste tú prvú slohu, refrén, a dajme tomu iba druhý refrén a čau. Sme to skracovali, aby tie pesničky boli určite do 3 minút, lebo sme mali vyratané, že wow, chceme za hodinu odohrať 17 pesniček, dajme tomu. No a teraz nám to, nechcem povedať, že nám to robí šarapatu, ale museli sme sa tomu prispôsobiť, že tie pesničky jednoducho o čo si častejšie počuješ, lebo my zhruba vieme, že koľko tých pesniček v tých kategóriách má byť, aby sa plus minus rovnako prestriedali, no ale je pravda, že teraz je veľmi veľa pesniček, ktoré majú 2.10, 2.15, takže ty za hodinu my v Európe 2 úplne bežne vieme zahrať 19 pesničiek. Čiže, a zrazu to sa nezdá, ale či ich máš 15, alebo 16, alebo 19, tak to ti za ten deň urobí proste desiatky pesničiek. Takže neurobilo nám to šarapatu, ale museli sme sa jednoducho prispôsobiť aj ten program trošku inak urobiť, lebo ty nemôžeš urobiť to, že no dobre, tak zachovám hudby toľko, koľko je, ale predĺžim moderácie. Hej, že to je hlúposť. Takže museli sme sa prispôsobiť a nemôžem povedať, že by nám to urobilo šarapatu, ale hráme výrazne viac pesničiek, ako sme hrali pred 10 rokmi. Lebo sú kratšie. Hej, dajme tomu, že za deň sme odohrali 320 pesničiek a teraz je odohráme 400. Takže áno. Ešte mám tu predsa jeden výskum, čo sa týka teraz ale vulgarizmov v pesničkách. Vyšlo to teda tak, že dnes, v roku 2024 sa vulgarizmy objavujú častejšie v tých pesničkách ako v minulosti. Teraz sa bavíme o zahraničných skladbách, hej, nie teda o tých slovenských, lebo to teda samozrejme by do toho vysielania nemohlo ísť. Ako sa postaví možno hudobný dramaturg k tomu, keď teda je nejaká pesnička, ktorá možno trenduje alebo má nejaký potenciál, je tam vulgarizmus, anglický napríklad, a neexistuje jej upravená verzia? Tak máme dve možnosti. Chcel som povedať, že máme 3 možnosti, ale máme už iba 2. Keď neexistuje tá cleanová verzia, takzvaná, že iba tá explicitná, tak už sú tu len 2 možnosti. Tá prvá je, že tú pesničku nehráme, a bohužiaľ. A tá druhá je, že si urobíme sami clean verziu. To zase znamená, že ak je ten vulgarizmus tam použitý 1-2 krát a vieš to proste stlmiť na tú pol sekundu alebo koľko, že to nebude znieť rušivo, tak to jednoducho urobíš, a pokiaľ sa to nedá urobiť, tak tú pesničku nehráme, pretože vulgarizmy je úplne jedno, či sú slovenské alebo sú zahraničné, tak skrátka my také pesničky nehráme. To som sa chcel akurát pýtať, že aký veľký problém je teda v cudzom jazyku vulgarizmus, hej? Lebo... Veľký. Aj keď takisto si pamätám jednu peknú epizódu, keď sme ešte robili Rádio Antena Rock, tak sme samozrejme sa snažili troška provokovať a púšťali sme zámerne pesničky, kde bolo veľa vulgarizmov a čakali sme, že čo príde. Zahraničných či slovenských? Zahraničných. A ono to prišlo. A mali sme to aj na nástenke, sme si to dali zarámovať, že nám prišiel teda slovenský preklad tej pesničky, bolo to Metallica So What, a teda tá pesnička sú v podstate iba vulgarizmy a je to veľmi smiešné, ja to niekde mám odložené nejakú fotku určite, lebo ten obraz nemám, lebo ho niekto zobral, lebo sme to mali zarámované a bolo to veľmi vtipné, že teda čo sa tam spievalo, a bolo to naozaj veľmi vulgárne preložené. Pamätám si ešte dávno, to ešte bolo Radio OK, to ešte nebolo ani Európa 2. Nás rada proste chcela sankcionovať za to, že teda boli tam nejaké výrazy, ktoré ale boli veľmi sporné.
Hej, pamätám si, že tam napríklad bolo slovo dick, ktoré sa dá teda preložiť aj ako vulgarizmus, hrubý. Aj ako krstné meno. Ale aj presne ako krstné meno. A my sme samozrejme sa na to odvolali, že no moment, ale veď to je normálne krstné meno. A takisto aj pri slove fuck môžeš ho použiť ako hrubý vulgarizmus, ale môžeš ho použiť, pre nich je, proste pre Angličana alebo Američana je fuck proste ako pre Čecha vole. Hej, že oni to nepoužívajú ako ten najhrubší vulgarizmus, len to sa ťažko vysvetľuje. A vlastne my nepotrebujeme, ani nechceme v žiadnom prípade dráždiť, alebo robiť nejaké kontroverzie, lebo nám to za nič nestojí. Nič nám to nedá a vlastne môžeš si vo finále iba uškodiť. Takže ja si pamätám, keď sme ešte aj hrali necenzurované Zlatokopky v Európe 2 v noci a vlastne som si potom jedno dňa povedal, že k čomu je to dobré? Že áno, ten fame akože bol chvíľku, že sme si povedali, že ak to dobre znie, ak sme so všetkými vypiekli a sme frajeri, lebo o 2:30 ráno hráme Zlatokopky plné vulgarizmov, ale som sedel v aute a si tak pamätám, že som tak počúval a hovorím si, že vtedy ma to tak akože, že dobre sme to dali, ale proste potom sa tak uvedomil, že to ničomu neprospieva. Vieš, potom sa nám stalo, že samozrejme, že urobíš chybu a táto verzia išla počas dňa, tak sme z toho mali opletačky, ale pamätám si, že napísala nám poslucháčka, ktorá počula tú chybnú verziu v dennom vysielaní, že sa to stalo, lebo to bol ľudská chyba, ktorá sa stane. A nešlo tam ani o to, lebo napokon sme z toho nemali vôbec nič, lebo ani si to nikto nevšimol, že by nám rada poslala, že wow, že ste hrali, vôbec nič sa nestalo. Ale pamätám si, že mi prišiel e-mail od nejakej posluchačky, ktorá mi napísala, že mala v aute dieťa, malé, ale také, že ktoré už proste rozumie, bla bla bla. A vie zopakovať, hej. A vtedy už dokonca ich chápe nejaké plus minus point, že už to bolo také, ja neviem, 8-9 ročné. Už nejakú školáčku proste. A vtedy som si povedal, že dosť, že toto k ničomu nevedie, že to ti nedvíja žiadnu kredibilitu, nerobí z teba väčšieho frajera ani nič. Tak som to vtedy zatrhol, som povedal, že proste nie, že od tohto momentu nebudeme hrať žiadne ani v noci, ani inokedy proste vulgarizmy. Zahraničné sme hrávali, ale tu to nerobíme. Tu sme si proste povedali, že nepotrebujeme to. Väčšina pesničiek, ktoré chceme, ktoré majú mať mainstreamový duch, alebo teda, že sú mainstreamové, tak veľká väčšina z nich má clean edit, takže bez problémov. Že dá sa aj bez toho. Na záver taká viac osobnejšia možno otázka. Keď si sadneš do auta, tak počúvaš rádio, alebo si pustíš Spotify? Alebo nejakú inú verziu, hej? Čo, ako kedy? Pre mňa je, keď si pustím rádio, som v práci. Či je to doma, či je to v reštaurácii, či je to v aute. Počúvam veľmi veľa rádio v aute. Je to preto, že samozrejme mať pod kontrolou 4 rádia je proste náročné a chceš zmonitorovať, ako sa k hudobným pozicioningom proste postavia kolegovia, či niečo, keď nové aplikujeme, či to dodržiavajú, či na tom proste makajú a tak. Takže áno, počúvam veľa rádia, dokonca veľmi často počúvam konkurenciu, špeciálne ráno, keď idem autom do práce, tak veľmi veľa času venujem konkurencii, čo robí, ako robí, lebo je iné si to pozrieť proste zo zdrojov, ktoré sa dajú a je iné to počuť na vlastné ucho, lebo inak to vyzerá na papieri, inak to vyzerá alebo na monitore, inak to znie z toho rádia. Takže stále sledujem aj konkurenciu a takisto počúvam zahraničné rádia. Čiže to väčšinou cez apky a veľmi rád čerpám inšpiráciu v zahraničných rádiách. Dnes som sa rozprával s Andrejom Kratochvílom, šéfom hudobnej dramaturgie v Bauer Media. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie. Tento projekt vznikol vďaka podpore Európskej únie Next Generation EU prostredníctvom plánu obnovy a odolnosti v rámci projektu Šírenie informácií v kontexte postfaktuálnej doby.